Ako rýchlo si myslíte, že dokážete použiť silu myslenia, zákon príťažlivosti tak, nech sa zhmotní niečo, na čom vám viacej záleží, že je to niečo dôležitejšie, nie len nájsť 10 eur na zemi, alebo nech sa vám ozve kamarát z detstva. Ako rýchlo to ide? Ja vám teraz poviem môj osobný príbeh, ktorý samého mňa prekvapil o tom, ako rýchlo som dokázal niečo zmanifestovať. Ja sa ovplyvňovaniu reality venujem intenzívne už 7 rokov. Prebádavam to dopodrobna, tak nech vám to môžem ďalej zdieľať v týchto videách, v mojich knihách, v kurzoch alebo v seminároch. No a čo sa stalo naposledy? Každý deň si tvorím život a v podstate úplne žijem to, čo som vždy chcel žiť, respektíve stále žijem to, čo si neustále vizualizujem. Ale hovorím si, čo by som tak ešte zo srandy zmanifestoval, niečo, čo by ma prekvapilo, potešilo, bolo to zaujímavé a zároveň to vnímam ako niečo ťažké, čo sa nedá len tak ľahko zmanifestovať. Ležal som večer v posteli na hoteli aj s mojou manželkou s tým, že na druhý deň skoro ráno sme odchádzali lietadlom do jednej krásnej zaujímavej destinácie a premýšľal som nad tým, čo by som zmanifestoval. A v tom mi prišlo, bolo by zaujímavé zmanifestovať rozhovor so mnou v podobe článku do nejakých vplyvných médií. Že by so mnou spravili rozhovor a uverejnili to na svoje web stránky. Prečo by to malo byť ťažké? Pretože ja všade verejne hlásam, že vyhoďte televíziu a nesledujte správy. Jednoducho mal som zakorenený názor, že ja som nejaká čierna ovca proti systému a nikdy v živote so mnou nikto vplyvný nespraví rozhovor. To bolo moje presvedčenie. A hovorím si, OK, ak toto dokážem, bude to naozaj sranda. Ja som si ale vôbec nestanovil časový limit, za ako dlho také niečo mám zhmotniť. Na to som sa úplne vykašľal a ja celkovo nestanovujem časové limity, čo sa týka zhmotňovania. Takže som na tým chvíľku premýšľal večer v posteli, na hoteli a na druhý deň ráno sme išli do lietadla. Ja sa bojím lietania lietadlom, pracujem s tým, ale let trval približne 4,5 hodiny. Nehrám hry, nemám čo hrať, nechce sa mi čítať v lietadle. Audioknihu budem zle počuť, pretože tam je veľký hluk v tých malých lietadlách, takže budem si vizualizovať. No, a ja som si vybral, že mi buď napíšu z refresher.sk alebo zo startitup.sk. Bližšie som to nedefinoval, nechal som to na tieto dve média. Najbližších pár hodín z celého 4,5 hodinového letu som vizualizoval s prestávkami, dokopy to bolo približne 2 hodiny. Prvú pol hodinu, ako som si predstavoval, že mi píšu o tom, že chcú so mnou rozhovor, som stále počúval od svojej mysli slová o tom, že to nedokážem, že je to nemožné, že mňa nikdy neoslovia, že ja mám ešte veľmi málo sledovateľov, málo práce a že kopem proti systému a oni vedia, že ja nemám rád nejaké mass media a určite teda nemajú žiaden dôvod na to, aby ma oslovili, alebo za také články sa iba platí, ty tam zadarmo v živote nebudeš uverejnený. Týmto vám chcem prizvukovať, že som mal naozaj nevyhovujúce presvedčenie. Presvedčenie je niečo, čo vám mysel nahovorí veľmi veľakrát, alebo respektíve vy veľmi veľakrát opakujete a stáva sa to vašou pravdou, preto aj afirmácie fungujú. A na to, aby ste niečo mohli prelomiť, musíte tomu klásť nejaké protiotázky alebo neustále mať veľmi pevnú vizualizáciu, ktorá rozšíruje zónu vašho komfortu, dokým to vaše presvedčenie nezoslabne natoľko, že odíde. Takže 2 hodiny som vizualizoval s prestávkami dookola, ako otváram Instagram, ako otváram správy a ako mi niekto píše, že chce spraviť so mnou rozhovor, ktorý bude uverejnený vo forme článku na ich web stránke. Ten človek bude z refresher.sk alebo startitup.sk. Celý čas som to mal na vedomí a dookola ostro a jasne bez prestania som vizualizoval. No a správne vizualizovanie je namáhavé, pretože berie vašu pozornosť, nenechávate vašu myseľ lietať iba tak, neťukáte stále do mobilu, nebádate, nespomínate na minulosť, nebojíte sa budúcnosti, nežere vašu pozornosť film, sociálne médiá, hry, kadečo iné. Opakujem, správne vizualizovanie je naozaj namáhavé, pretože berie vašu pozornosť a vaša pozornosť v dnešnej dobe je naozaj oslabená. Preto to veľa z vás unavuje a nechce sa vám každý večer vizualizovať alebo niekoľkokrát za deň. Po tých 2 hodinách vizualizácie aj s prestávkami som to nechal tak a zabudol som na to. Pustil som to. Pristáli sme v destinácii, kam sme išli.
Vystúpili sme z lietadla, zobrali sme si kufre a išiel som prevziať auto, ktoré sme mali zarezervované od jednej spoločnosti. V danej spoločnosti mali veľmi veľa práce a hovorí mi Španiel po anglicky, lámanou angličtinou, že to chvíľku bude trvať a nech chvíľku počkam. Tak ja som zatiaľ vyťahol telefón, zapol som si internet, dáta a išiel som pozrieť všetky e-maily a správy, ktoré mi chodia, pretože ich chodí veľmi veľa. Otvoril som Instagram s tým, že som už vôbec nemyslel na to, že som niečo vizualizoval. Ja som úplne na to zabudol, bol som šťastný, že som na mieste, ktoré milujem. Otvoril som Instagramové správy a boli tam nové žiadosti o kontaktovanie. A jedna z tých správ bola od redaktorky z portálu startedup.sk s tým, že môj profil a moja práca pre ňu vyzerajú zaujímavo a bola by veľmi rada, keby spolu spravíme rozhovor, ktorý sa bude môcť uverejniť u nich na webe. Takže koľko to trvalo tej práce? Článok je uverejnený na startedup.sk, keď si dáte vyhľadať moje meno Michal Drienik. Takže ako dlho to trvalo? 2 hodiny intenzívnej vizualizácie s nejakými krátkými prestávkami, vzplanutie nejakej túžby možno pol roka predtým, keď som si začal hovoriť, že by niekto o mne niekedy mohol napísať. Rozhodnutie noc predtým na hoteli, že si takéto niečo budem vizualizovať. Vždy všetko so všetkým súvisí a nikdy nenájdete presný bod, kedy to celé začalo, ale viete nájsť presný bod, kedy ste na tom pracovali a v tomto prípade to bolo v lietadle. Trvalo to skoro 2 hodiny, bolo to s prestávkami a bolo to správne vizualizovanie. Zhmotni niečo, na čom vám vôbec nezáleží alebo v čom nemáte zábrany, vie byť naozaj ľahké, rýchle, jednoduché, spontánne. Ale zmeniť realitu tak, nech sa udeje niečo, v čom máte tie zlé presvedčenia, ktoré vás nepúšťajú ďalej a niečo, čo sa vám vnútri tiež zdá ako nemožné alebo že to sa nestane, je naozaj niekedy ťažšie. Ale ak poznáte všetky kroky, máte vyriešený spánok, stravovanie, športovanie, sledovanie emócií, správne dýchanie, správne vizualizovanie, správne vízie, nastavenie cieľov, jednoducho všetko, čo potrebujete vedieť o ovplyvňovaní reality, tak sa to vie všetko stať o mnoho rýchlejšie, než keď len tak tápate životom. Jasné, že tvrdá práca, jasné, že akcie vám robia v živote výsledky, ale prečo si nepomôcť tým silným nástrojom, ktorý každý z vás dostal do vienka. Dúfam, že vás tento príbeh inšpiroval, ja vám ďakujem za pozretie tohto videa. Ak by ste aj vy chceli objaviť všetky kroky a taktiky správneho vizualizovania a manifestovania, všetko sa dozviete vo videokurze Manifestácie, ktorý má až 6 hodín obsahu videí a 5 bonusov zadarmo. Je to jednoduché, dostanete prístup, kde sú všetky videá a pozeráte ich tak postupne, ako sa vám len páči, môžete sa k tomu vraciať a hlavne môžete to hneď a rýchlo aplikovať do vášho života. Všetky moje videokurzy, ktoré vám pomôžu na vašej ceste osobného rastu a duchovného rozvoja, nájdete na webe michaldrienik.sk. Ja vám ešte raz ďakujem za to, že ste, že na sebe pracujete, že nás je tu stále viacej a že spoločne všetci tvoríme krajší svet. Ďakujem a majte sa krásne.